O tom, že v Trnave je futbal doslova náboženstvom, svedčí aj fakt, že v meste a v jeho okolí je témou číslo 1 výstavba nového štadióna, ktorú klub spoločne s investormi avizoval oficiálne poprvýkrát v novembri 2011. Samotný štadión treba chápať tak, že je len jednou časťou celého projektu, samozrejme tou podstatnou. Kapacita štadiónu na sedenie je tam 20 000 plánovaných miest, so všetkým komfortom a všetkými kritériami, ktoré spĺňajú predstavy FIFA a UEFA. A ďalej sú tam komerčné funkcie, ktoré vyvažujú ekonomický chod celého projektu. Obchodná galéria v rozsahu 21 000 m štvorcových, administratíva, športhotel je tam a rôzne iné funkcie. Samotné parkovanie, ako som spomínal, je v dvoch úrovniach podzemov v kapacite 1100 parkovacích miest. Dva roky od zverejnenia zámeru postaviť v Trnave moderný futbalový stánok sa plánovaná kapacita ustálila na 19 000 miestach. Celkové investičné náklady sa majú vyšplhať na sumu 79 miliónov eur. Na výstavbu nového futbalového chrámu prispeje aj štát prostredníctvom Slovenského futbalového zväzu, a to sumou 13 miliónov eur. Celkovo sa v tomto projekte preinvestuje na športovú časť štadióna Antona Malatinského 28 miliónov eur. Hráči budú na trávnik vstupovať zo stredu východnej tribúny, tak ako bývalo zvykom aj na pôvodnom štadióne. Nad vchodom budú situované miesta pre partnerov klubu, lákadlom sú skyboxy a VIP priestory s európskym štandardom. Na štadióne budú dve veľkoplošné obrazovky. Vo východnej časti hľadiska vznikne opäť rodinný sektor so zázemím v útrobách City Arény. Klubové kancelárie a Sien Slávy vytvoria v severnej časti štadióna. Televízne štúdia a miesta pre novinárov budú na východnej tribúne. Sektor hostí vzhľadom na prístup k stanici plánujú v južnej časti hľadiska. Koncom marca 2013 sa naplno rozbehli búracie práce. Ťažké mechanizmy sa najprv zahryzli do domov na Kolárovej ulici. Zraky fanúšikov sa pozornejšie začali upierať na štadión až 23. apríla, keď im doslova pred očami mizla milovaná severná tribúna. S jej výstavbou začali v roku 1973. Fanúšikom slúžila celých 30 rokov a neraz bola zaplnená do posledného miestečka. Bola svedkom skvelých zápasov, obrovskej radosti, ale určite aj veľkého smútku, lebo aj o tom je futbal. Severnú tribúnu začali búrať, ako tento fakt prijímajú fanúšikovia Spartaka, čo prežívajú pri pohľade na tú tribúnu? No tak ja mám na to dva také pohľady a pocity. V prvom rade teda je potreba postaviť nový štadión, pretože tento starý už dožíva a teda jeho treba zmodernizovať. A teda na druhej strane je tam aj určitá dávka nostalgie, pretože na tento štadión, aj na severnú, aj keď ja som vlastne vyrastal na južnej tribúne, som pred nejakými 26 rokmi začal chodiť a mám teda dosť spomienok z tohto štadióna aj zo severnej tribúny. Hrali sme tu zápasy aj o titul, aj o záchranu, dokonca sme žili druhú ligu. No a čo sa týka severnej tribúny, tak v 90. rokoch sa pendlovalo z južnej na severnú, takže zažili sme kotle aj na severnej tribúne, čo vlastne je teraz ku koncu, vzhľadom na to, že sme boli nejako vytlačení z južnej tribúny, tak zápasy či už v európskych pohároch alebo derby so Slovanom boli na severnej tribúne, kde teda si spomínam na krásne chorea, mnohopočetné kotle, vynikajúce fandenie. Ako starý, ako Trnavčan s týmto ako štadiónom ako vyrastal. Od mlada až do tej raz, keď má 72 rokov. Pamätám si, keď sa stávala táto severná tribúna, to sme ešte hrali ako pohár, keď sa stávala anglická ako tribúna, tak každý ako Trnavčan je na to ako hrdý, že sa našiel ako čas a našli sa ako peniaze, že budeme mať v Trnave moderný štadión. Po zbúraní severnej tribúny prišiel rad na východnú, tzv. Hlavnú tribúnu, na ktorej boli okrem iného aj VIP priestory, sekretariát, prescentrum, ale i hráčske šatne. Klub tento problém vyriešil presťahovaním sekretariátu do budovy bývalých párnych kúpeľov, kúsok od štadióna. Šatne našli provizórium v dočasných priestoroch za západnou tribúnou. Pre mnohých posvetná južná tribúna prišla na rad ako posledná. Práve tu vyrastali generácie červeno-čiernych fanatikov. Na podporu kotla z juhu sa mohli Spartakovci vždy spoľahnúť.
Južná tribúna je teraz známa tým, že bola to tribúna, kde bol vždy spartakovský kotel. A ja mám na ňu len tie najlepšie. Proste od nejakých svojich 12 rokov som začal aktívne fandiť. A proste zostalo mi to dodnes. Bol som dosť dlho lídrom kotla. Proste, čo ma proste naplňalo, bavilo. Vymýšľal som chorále, pokriky. A ja mám na tú južnú tribúnu len tie najlepšie spomienky. Tu sa rodil každý fanúšik Spartaka. Južná tribúna je domov, je základ, prapočiatok všetkého. Ma sem otec zobral prvýkrát. To bolo niekde v týchto miestach, kde sa teraz nachádzame. Ešte tu boli také operácie davolami, by som to tak nazval. A pritom vždy stával niekde v tejto časti tribúny. Potom neskôr, keď som už začal chodiť sám na futbal ako starší puberťák, tak to sme v 90. rokoch začínali tu na v kotle, na Ačku, kde sa to pomaličky rozbiehalo. Tá úžasná generácia, z ktorej ja si myslím, že dodnes tvorí gro fanúšikov, ktorí chodíme. No a postupne sme sa dostali až sem po tribúnu, kde pod hodiny, kde sme si v podstate ako UCD, ako Underclock Dads, urobuje takú vlastnú skupinku, kde chodíme už teraz s našimi deťmi a zase ich vedieme k tomu, aby mali tie zážitky, ako som mal ja. Čím je zvláštna tá južná tribúna? Prečo práve tu sa hovorí, že je to taká meka fanúšikov Spartaka? Neviem, často sme nad tým uvažovali. Môj otec ešte hovoril aj s dedom robotnícka. Jednoducho sem chodili robotníci z Tásky, Žosky a tu sa to stretalo. A nejak to asi s tým súvisí, že tá robotnícka trieda, keď to povieme tým žargónom komunistickým, tak tá mala vždy veľmi blízko k tomu futbalu a k tej vášni pre ten futbal. Takže postupne sa to rozvíjalo a už to nejak zostalo. Južná bolo meno vždy. A preto Južné sa spája s tým, že tu je atmosféra, tu bol kotel a tu to vždy žilo. Jedinou tribúnou z pôvodnej zostavy, ktorá zostane zachovaná, je západná. Má kapacitu cez 3000 miest a klub ju využíva ako priestor pre fanúšikov na domáce zápasy počas celej rekonštrukcie. Tak zažil som ako malý chlapec ešte v tribúny v Trnave na štadióne, ktoré boli do oválu, čiže boli to skôr miesta na státie na dnešnej severnej a južnej strane. Začínal som ešte so starým otcom v 50. rokoch. Pamätám si prvý zápas s Košicami, Trnava vyhrala doma 3-0. A to som bol ešte od hlavného vchodu, to znamená na terajšej severnej tribúne. No ale potom neskôr som sa presunul na južnú, pretože na južnej boli hodiny a o Trnavčanoch bolo známe, že na všetky zápasy, ktoré chodili doma či vonku, chodili pod hodiny. To bolo miesto pre jaznivcov Spartaka, čiže neexistoval sektor hostí, ale existovali hodiny pre Trnavu a ostatné miesta pre fanúškov iných klubov. No a spomínam si potom, samozrejme pamätám si aj drevenú tribúnu, dnešnú západnú, ktorá bola potom neskôr v 60. rokoch prerobená so sklolaminátom, teda to krytie, ktoré tam bolo donedávna. No a samozrejme severnú a južnú postupne, ako sa budovali, ako bol štadión doslovne skrášlený týmito tribúnami, pretože boli to miesta na státie a na každú tribúnu sa vmestilo po 12 000 ľudí na státie, čiže tá kapacita bola do 30 000. A takisto na prvý zápas Interpohár, ktorý sa hral už pri umelom osvetlení. Boli to také veľmi pekné zážitky. Veľkou škodou bolo, že pri tých zápasoch Pohára európskych majstrov s tými najslavnejšími klubmi, ako bol Anderlecht Brusel, alebo nakoniec aj Ajax Amsterdam, ale aj Derby County a ďalšie, nemala Trnava ešte umelé osvetlenie a muselo sa hrať popoludní, teda podľa ročného obdobia, tak, aby sa to stihlo do tmy. A to si myslím, že bolo trošku nevýhodou v tom čase, že samotný futbal v Trnave a mužstvo, ktoré vybudoval Tony Báči, predstihlo trošku dnešnú dobu, alebo tú dobu,
a v podstate na Slovensku sme v tom čase nemali štadión s umelým osvetlením, nemali sme možnosť hrať inak ako iba za denného svetla. Od začiatku realizácie prešlo niekoľko mesiacov. Momentálne, ako všetci obyvatelia Trnavy a návštevníci vidia, tak robíme výkopové a zakladacie práce. Je to objekt veľmi, veľmi zložitý a technologicky náročný, takže tieto práce budú pokračovať asi do mája a potom už obyvatelia mesta Trnavy a návštevníci budú vidieť, ako objekt rastie, na čo sa teda aj my veľmi tešíme. A termín slávnostného otvorenia štadiónu Antona Malatinského a obchodnej galérie sme stanovili na september 2015. K dnešnému dňu máme z hľadiska prenájmu priestorov obsadených 90% priestorov. Stavba je plne pripravená na pripravovaný rýchly štart a ja som presvedčený, že ten termín, ktorý sme si stanovili, tak ako všetky doteraz, čo sme poplňali, tak splníme aj tento. Štadión bude po dostavbe spĺňať najprísnejšie kritéria.